Čaute všetci nedočkávci, zadelil som to hneď takto ďalší deň, lebo som vedel, že potrebujete trošku adrenaliniku do žil a ja to vôbec nepotrebujem. Ale ne, uvidíme, lebo som veľmi zvedavý, čiže posledne, posunuli sme čas o 20 minút. 21, ne, ten čas fakt uteká. OK, keďže čas nám uteká, tak poďme pozrieť ďalej, čo sa bude diať s tým, že ale nemáme baterku, čo je veľmi zlé a nemáme, počkaj. Máme baterku, čo je veľmi super, čiže... Poďme ďalej, čo sa deje v tomto crazy dome. Tieto billboardiky fajnové tu ostali, čo sa mi veľmi páči. Musí byť, musí byť. Zás mi niekto fúči zákrky, fuj, až mi je zle z toho. Čo to je? Hrací box, minule sme to neotvorili. Aj sa to nedá. Dal by som shower. Tak, poradne mi umy chrbát, keď už mi to fúčíš. Som zvedavý, či stále dokolečka budeme robiť vlastne to isté, alebo či robím niečo zlé, alebo... Zatiaľ to vyzerá na to isté. Tak, poradne sa omoč. No, vybavené. Ten tieň je dobre strašidelný a tieto plechovky tiež. Inak už tu... Už tu není tá skrinka, kde som netrhal kľúče, hneď sú tu! Easy! Mal by som umyť tie hrnce. Sa ani neotočím, ani sa neotočím. Ani za boha, neexistuje. Á. Ne! Nema! Nájdi si vlastnú mamu. Mali čáky. Čo to tu je? Bedňa od nábojov? To by sa zišlo. Nejaké akáčko. Nehaj ma. OK. Umyte riady. Teraz to jak odsypa, že? Už sme sa naučili postup. Duchovia nám pomáhajú, preto to tak ide. Tyči to. Umiem, podám ďalej. Ešte, že sme tam toľkáti. Hod to do myčky, prosím ťa. Sicho. OK, Jasper tu stále je s nami. Poriadne sa na neho posvítim. Jo, dobre, môžeme odísť. Môžeme odísť, podľa mňa to nebude také easy, či? OK, Annabelle tu není. Zasvícim. Tak si nemyslia. Čaj! Zase? Podľa mňa by sme mali náhodiť poisky. Podľa mňa toto není... Easy. Dobre. Už vieme postup. Zastaví ten blbý budík. Zobrať tú blbú baterku. Zasvetiť si. Nepozerať sa za seba. Ísť do osprchy. OK. Stále premyšľam nad tým, že či to robím správne, alebo to nerobím správne, hej? Dúfam, že to robím správne a niekam sa posúvame. OK. Možno to budeme robiť dovtedy, až pokiaľ im dojdu tieto duchovná a už nás naozaj pustia. Že vieš čo, ty si taký veľký noob v tomto, že ty už... Choď preč, choď do roboty, prosím ťa. Dobre, nemáme tie blbé kľúče. Som navrhoval prešmediť všetky budovy. Budovy ani ne, ale skôr tie izby. OK, tu nie sú 100%. Možno budú dole.
Tu je Roger. Roger zmizol. Nech teraz to vyzerá úplne, ako keby to išlo od začiatku, ne? Bam. Uvidím. Nehaj ma. Kokos, jak som sa zlákol. To je malý gypsy. Rapidneck, bude kike. Sú tu? Boli tu aj minulé? Neviem. Dobre, mal by som umyť tieto jady. Okej. Kill can! Dobre. Teraz mi moc duchovia nepomáhajú, čiže ide to trošku pomalšie. Mohli by to inak urychliť trošku. Hej, ale fučať za krkom to áno, hej. Let her in. Teraz tu bude Annabelle stáť. Nestojí tu. What the fuck? Dobre, nezapnem to. OK, čiže mal by som vymaniť poisky. Poisky sú ten problém. A videli ste niekde, kde by mohli byť poisky? Toto je sakra nechutné. Tam ja najdem, tam potrebujeme red key card. A tu bude ten Dumbledore? Nebude, OK. Jasné, nič nefunguje, na čo by to fungovalo? A oni nám nemôžu takto za... Á, poisky. Naskôr som si ešte povedal, že je tam, neotočím sa tam, si to obvidiem, úplne pôjdem niekam inom. Áno, 3 hodiny, chápem, mám ísť. A som si nemal dávať takú silnú kávu na ráno. Dobre, ale aspoň vieme, že možno postupujeme, hej? Takže, potrebujeme baterku. Yes, máme. Potrebujeme sprchu. Už aj neotáčam. Blá, hej, okej. Okay. Ale už to začína byť predvídateľné, hej, lebo už presne vieme, čo máme spraviť, nič nás nenastráši, jau, bolí ma srdce. A vždy na konci všetkého začne byť nejaký jumpscare, takže teraz už budeme odolní. Už sme sa na to navykli, čiže pohodička. Tieto úžasné scény by mohli trošku zrýchliť, lebo však vieme, že voda je studená, je hnusná a dáme si viacej mydla, hej. Táto blbá... Box stále nejde otvoriť. Where did I put my car keys? No, to neviem, bratu. Poďme ešte raz skúsiť sem. Dobre, tu nie sú. Vždycky sa chcem pozrieť najskôr, lebo človek nikdy nevie. A tu sú. Veľmi ochotne by som tam išiel, ale fakt na to nemám čas, čiže mám car keys, potrebujem umyť ten riad. Je tu Harvey Pin? Je. No okej. S balíkom nábojov musí byť... Umieme riad. Potom ďalej, čo sme mali? Myslím, že to už bolo vlastne všetko. Čiže len vyletia poisky, nahodíme poisky. Čo rovno by sme ich mohli nahodiť. Dúfam, že to vyletí čím skôr. A... No mohol by som sa inak vysrať na to, akože každý deň tu umývať riady. Som to celé podpalil s takým domom. Dobre, Harvey Pin nás tu čaká. Ako ste to teleporty. Neblázni sa. Okay. Však som ich nahádzoval teraz. Better fix it! You better fix it! Teraz nás čaká nejaký jumpscare.
OK, všetko jak má byť, môžeme ísť. Anabel! Ty malá fúria. Fakt, dvakrát mám tie poisky robiť. Začína byť nepríjemné. Nech ten deň môj. OK, to je apošinka. To mi sa váže? Už sa vôbec nebojíme. Už je to len násilné. Už je to len zbytočne násilné. Počkaj, kde mám baterku? Mám. OK. Vôbec sa nebojím. Inak o toto to je presne, hej, keby človek žil v takomto dome a každý deň by zažíval takéto veci, počase už by si tak zvykol, už by bol tak pošahaný v hlave, že už by sa ničo nebal, vieš. Už by sa len tak sprchoval, potme, fajnovo, niečo by ťa tam oplapávalo, ty úplne že vyčilovaný, nič. A o tom to je. Taký je život. Keď sa už stokrát bojíš, 101 sa už nebudeš bať. Už ti je to jedno. Vieš, niečo je tu fúči za chrbtom, je ti to jedno. Skrinka sa tu vyhráva. Niekto sa tu ukája na tebe, vieš, ak sa sprchuješ, ale je ti to jedno, vieš, proste. Ideš ďalej, ja už sa nepozriem ani do tých dverí, lebo vidím, že kľúč je tu. Pim, pac, niekto niečo, tam odo mňa chce, idem ďalej. Nezastavuj sa, vieš, proste choď. Máš svoju misiu, ideš si rovno za tým. Malý Gaspar je tu. Okej, okay, umieme mu riady, nech ho tu necháme v špine. Náhodou brúci ho zožeru. Tak, všetko rozbí. Vicious are nightmare. Jo, čiže dvakrát musíme náhodiť tie poisky, podľa mňa to bude trikrát. A možno aj 4 krát. Yes. Yes, please. OK, máme všetko. Sa nebojíme. Vypnú poisky, bits, bats. Šokantné. Šokantné, že vypli poisky. Sme nečakali, čakali ste to? OK, to nám vypol aj vtedy, hej, hej. Nahodili sme. Ha, si nečakal, že ich vypnem znova, čo? Tak to si tu osvietime. Co teď? Gustavo! Si vyhodíš druhýkrát? Musím si zasvietiť, lebo sa bojím. Šokantné. To je dobre nechutné. Dám takú mámu. Tak to boha, teraz som sa zlákol naozaj. Svine zákerné. Toto mi nemôžu robiť. Gustavo Pero. Hen. To tam bolo aj predtým? No keď ne, tak je to dobre nechutné. Shut the fuck up! Zaber baterku. OK, ideme znova ten cyklus, tak poďme. Takže už to poznáte. Páne, sa vyčvachtáme. Boli trošku obmeniť, vieš, alebo nedať si spršku, alebo niečo. Ale okej, okay, chápem. Hra to chce hrať na nejaký cyklus, že sa naučíš. Potom ti to príde také všedné a zrazu niečo nečakáš. Proste... Shut the fuck up. Yes, okej, okay, kľúče. Kľúče sú zase tu. Pozrieť sem.
OK, starý Gustavo tu je. Ja to kašem. Meme! Jepetov výtvor tu je tiež. Smradlavé rády. Rády na doby. Posledný krát, čo umývam riady. To nejde len tak, ne? Goist tu robia party a potom ja to musím všetko upratovať a potom ma ešte strašia. Ha! To víš. Neblázni sa hlavne. Neblázni. No poď, Jepeto. Pustím ma už. Okej. Okay. Môžem odísť z roboty. Už konečne by som mohol teda. Teraz to bude príde šokantné. Ne sú poľský. Nahodím poľský. Ne sú poľský znova. Jaký šok. Žiadny Jepeto tu není. Aspoň mne niečo vyskočí, pozeraj to, hen. Fak, dobre. Tak máme ten druhý cyklus s tými poiskami. Hen je tu starý Jepeto. Ajajajajajajajaj, nedá sa mu utiec. No, tak neviem. Oh my god, ja to možno chápem. Možno keď nájdeme všetky tieto pofiderné veci, tak nás nikto nenaláka. Nemám baterku. Oh shit, vidíte niekto? Je niekto baterku? Tak. No a... To máme robiť teraz celé bez baterky, hej? No dobre. Husacina! No dá by som si takú husacinku s vlčami. Mohol som zastaviť jednu prostú melódiu. Nevadí. Poď už! Yes. Shut the fuck up. Dobre, zasvietené máme. Podľa mňa tá hra nás naschvál nechala prejsť toľkokrát, aby sme si na to zvykli aj po slepu. Jo, malý gencúr tu není. Wow, teleport! Skoľko si som doma zabudil díky tomu. Gajdošik tu je. Hello! Tak, zmizni! Náhodou baterku nemáš, hej? Čo to je? Katana? Wuuu! Zober to. Žmek, rozsekali! Harom, farom. Mal by som tie dishes. Dobre, fúč mi zákrkom, tak to môžem. Dobre, ani Jepeto mali tu není. Baterku stále nemáme, hej. Toto bude finále, finále. Toto bude úplne finále. Umieme ten skapatý riad. Kľúče. Boli tam alebo tam neboli? My vlastne museli tam byť, hej, lebo inak nás to nepustí na tento riad. Dobre.
Čiže už vlastne len odísť. S tým, že budeme musieť nahodiť asi tie blbé poisky. Čo to je? Bataka? Není, že? To bolo šokantné. Wow! Počkaj, som úplne ale zablúdil. Nečakal som to hneď takto. Hneď takto z hurta. Shit the fuck up! Jo, mali čaky tu na inskrini. Máme bataku inak. Easy! Easy! OK. Sunete. No, mám takú blbú obavu, že... Či to vieme savenúť, alebo nevieme. No, risk je zisk! Banda! Musím si dať tabletky na srdco, čiže vidíme sa na budúce pri Adventure of Emily! Woohoo! Oh, shit, yeah. Teším sa na budúce, ak sa ti videjko ľúbilo, šupni like, ak sa ti neľúbilo, vieš čo máš robiť. Každopádne určite ne dislike, lebo potom nepríde Emily, ale príde k tebe domov. Ale ne, dávaj si pozor, hej. OK, držte sa. Čau, díky za pozeranie. Pau!